Ahojte, volám sa Barbora. Teraz si povieme, ako si správne napísať pôrodný plán. Veľa mamičiek má isté požiadavky na pôrod a veľa pôrodníc aj pôrodníkov tie dané požiadavky buď akceptuje alebo neakceptuje. V dnešnej dobe v zahraničí sa s tým môžeme stretnúť, že sú plne akceptovateľné. U nás na Slovensku je situácia trošku iná. Pôrodný plán má oficiálne 5 až 7 strán, ale zase naša slovenská realita je taká, že mamičkám radšej odporúčam si napísať iba na A4 určitú osnovu alebo určité body, kde si napíšem, že si želám, neželám, si chcem, nechcem a dodržia a teda dbám na ich dodržiavanie. Môžem si tam napísať body napríklad želám si bonding, neželám si študentov na pôrodnej sále, neželám si, aby ma vyšetrovali študenti, chcem informácie počas celej doby pôrodnej, želám si mať prítomnosť osoby pri pôrode, želám si byť v rôznych úľavových polohách, želám si podať napríklad epidurálku alebo želám si tlmiť bolesť pri pôrode a rôzne iné body. Skutočne odporúčam si to napísať jasne, stručne, výstižne, aby ste s tým nemali vy problém, ale ani pôrodník alebo daná pôrodnica.